Ešte sa musím spýtať. Keď mi dovolia, tak aj zaspívam. Len treba uliať, nemá kto uliať. Ja by mal byť, kto z po-rusky zaspieval? No tu je správnika. Sa vynúkujem už pol hodiny a nemá kto. No tak ideme toto. Svetev Tos je nasledovný, Aťka ho už pozná. No vedúci, ale to je na posmej, aha. Nevadí. Na zdravie, na zdravie, na zdravíčko. Na zdravie, palentíčko. Na zdravie celej chase. Že sa tu stretneme o rok zase. Juhu! Ja, dobro. Veď málo. Čo? A akú prihlášku? Ja? A ešte mám veľmi peknú, počúvajte. Malinka teraz prečistila hlasivky. A Peťa to už pozná, toto je moja vrcholovka. To aj na internete už je nahraté. Ovsenisko, jačmenisko, priviazala žena muža